Budem sa snažiť byť rýchly, dobre? Fede mi hovoril, že modlil sa s rôznymi ľuďmi a jedna vec ho prekvapila. Vždy sa ho na konci spýtali ľudia, s ktorými sa modlil, že a to, čo si mi prorokoval a hovoril, to je všetko, že už ma nebudeš že karhať? Len samé dobré veci? Potom som stretol svojho priateľa, s ktorým sme mali niekedy skupinku dávno a on mi hovorí, modlil sa so mnou Fede a mi hovoril také veci, ktoré mi Pán Boh už dávno zasľúbil a znova teraz mi ich pripomenul. Vieš čo? A nič zlého mi nepovedal. A ja som si uvedomil, že to, čo aj Julo sa tu modlil, že to je sila, že ty a ja máme pohľad na Pána Boha, ako keby bol ten, ktorý proste stojí s prstom na tebou a chce ťa proste sekať a jeho zmysel života Pána Boha je, aby ťa proste dostal a našiel v tvojich hriechoch a stále len ti hovoril no. Fede možno niekedy o tom povie viac, ale viete čo? Presne Julo hovoril hymnu lásky. A chcem pokračovať v tom, čo on hovoril a čo som teraz začal. Hymna lásky je o tom, že aký máme byť, akú máme mať lásku. Však šialené veci. Vždy som mal z toho depresiu. Ale viete čo? Potom prišla chvíľa, keď som si to otočil a začal som rozumieť, ako je to inak. Pán Boh nechce len na tebou držať prst a hovoriť, že no, ty si taký a toto. Však on o tebe vie, aký si. Nemusíš nič vysvetľovať, nemusíš sa na nič hrať, on vie, aký si, aká si a miluje ťa 100%. A tá hymna lásky hovorí, že ak by som nemal lásku, ďakujem. Ak by som nemal lásku, a tak ďalej, tak som len nejaký znejúci zvon a tak ďalej. A potom láska je taká, 1. Korinťanom 13, prečítajte si. A potom láska všetko znáša, všetko verí, všetko nesie trpezlivo. A ja som rozmýšľal, toto nedokážem. Ale viete čo? To, čo chcem povedať, je, že Pán Boh je čo? Kto? Kto je Pán Boh? Láska. Pán Boh je láska. To znamená, že všetko znáša, všetkému verí, všetko nesie trpezlivo. To znamená, kedykoľvek o tebe a o mne rozmýšľa, tak presne takto prichádza ku tebe a ku mne. Znáša všetko pri tebe. Nesie trpezlivo. Hľadá, ako prísť bližšie ku tebe. Je ako ten otec toho syna, ktorý odišiel z domu a hľadá, kedy prídeš naspäť. Není mu jedno, že si v hriechu. Hriech nie je nič. Hriech je to, čo ťa ničí v živote, ale on je ten, ktorý ťa chce presne oslobodiť a priniesť ku jeho láske. Pozerá, kedy prídeš ku nemu. Znáša všetko, čo žiješ. Hľadá ťa. Znáša a chce, aby mohol si naspäť prísť a aby si ku nemu mohla prísť. A to je sila. V Pánu Bohu, keby ste si predstavili, že je 100% láska, proste neexistuje ani náznak niečoho, čo by bolo neláskavé. Všetko, ako ku tebe prichádza v láske. Ako o tebe rozmýšľa, je to s láskou. My ani netušíme, aké to je. Nikto z nás to ako keby nedokážeme poriadne prežiť, ale Pán Boh je taký a takto o tebe a o mne rozmýšľa. A niekto mi hovoril často, som prežíval také veci, rob pokánie. A ja som robil pokánie, prišiel som, vyznával som všetko, čo som mohol na kolenách. A viete čo, pokánie nevieš ty ani ja vyrobiť. To sa tak nedá. Môžem vyznávať svoje hriechy, máme to takto robiť však. Ale pokánie je niečo, čo nevieš vyprodukovať zo seba. Ale viete, čo je napísané? Že dobrota Božia nás vedie k pokániu. Ak poznáš, aký je Pán Boh, nie no, len a ja ťa chcem pritláčiť, ja som na teba namosúrený a ja mám nervy z teba a neviem čo. A keď poznáš, že Pán Boh je presne opačný a bude hľadať, ako ti ukázať jeho lásku, ako by si sa pre neho otvoril, aby si pochopil, že ťa miluje dokonale, tak by si nikde inde nebehal a nebežal, ale len ku nemu. To všetko by ťa viedlo do pokáňa, ku zmene tvojej mysli. A ja by som to tak rád vysvetlil, tak rád prežil ešte viac. Tu, ako stojím, tak vám musím povedať, že roky slúžime, robíme veci pre Pána Boha aj skrze Neho niekedy. A zdá sa nám, že naozaj Pán Boh požehnal množstvo vecí, ale ja sa vám priznám, že nie som žiadny hrdina
A keby Ľudka, tu je moja manželka a niekde syn, sa potuluje tam, tak proste, keby ste nás poznali, tak poviete, že sme úplne obyčajní ľudia so svojimi problémami, ktoré máme a nie sme žiadni superhrdinovia. Včera nám nebolo dobre, bol to zlý deň. Ja som povedal niečo múdre, Ľudku to prizabilo. Mal som pravdu. A tak ďalej. A tak ďalej. A nebol to dobrý deň. Máme obdobie, kedy sa cítime, že ako sa niekto z vás tu modlil a Julo asi, že proste sa plázime a zdá sa nám, že proste sme uštvaní, ubehaní a že nám niečo chýba. A tak to je realita. Na druhej strane prežívame, aký je Pán Boh dobrý. Absolútna absurdita. Prežívame to, že je s nami a že kedykoľvek prídeme ku nemu, že nás vedie aj cez dolinu tône smrti. A že je s nami a že keď čokoľvek prežívame, proste nenechal nás. A učíme sa ešte viac. Bože, Ty si mojou nádejou vo všetkom, čo robím, čo žijem, aký som. Bez ohľadu na to, čo robím, viem, že Ty na mňa myslíš láskou a túžiš, aby všetko medzi nami zmizlo, aby sme boli viac svoji. Ja neviem, či nejaké také evanjelium vám niekedy niekto kázal, že musíš toto, musíš toto, musíš toto. Ste Slováci? Ja som vyrástal pod týmto. Samý duch pokánia a samé tlačenie, čo musíš a jak to musíš. Ale keď sme spoznali, aký je Pán Ježiš, zrazu som nemusel, zrazu som chcel. To je taký rozdiel. Ak ste tu dnes a si nepochopil, že nemusíš, ale môžeš a že ak tvoje srdce túži po Pánu Bohu, potom, aby Pán Ježiš bol tvoj najbližší priateľ, môžeš zmeniť dnes svoje myslenie, môžeš mu to povedať úprimne. Je napísané, ak si úprimný k Pánu Bohu, on bude úprimný k tebe. Nehovorím, že tvoje problémy zmiznú, ale zažiješ to, čo tento svet nepozná. Zažiješ to, že budeš mať pevnú skalu vo svojom živote a kedykoľvek príde problém, tak budeš môcť spievať piesne, ktoré sme spievali tu. Môžeš na neho sa oprieť, postaviť. Zvládneš to s ním. A to nie je ilúzia. Kresťania nemáme halucinácie. Viete prečo? Lebo Pán Boh je taký reálny ku každému, k tomu takto otvorí srdce. Buď k nemu úprimný a on bude úprimný k tebe. Ja vás nepoznám. Môžem tu hovoriť kopec vecí z Božieho slova a vysvetľovať a kázať, ale v podstate vy máte svoj príbeh v živote. A každý z vás niečím ide a niečím sa trápi, v niečom sa plázi a v niečom sa raduje. A preto ste tu, lebo keď sa spievajú chvály, tak viete, že je to niečo, čo vás vedie bližšie ku Pánu Bohu a chytá vám srdce a viete, že toto má nádej, to je zmysel, že Boh, ktorý sa nepohne, ktorý je verný a stále na teba myslí a pozná ťa po mene a miluje ťa, to je pre teba, tak proste to znamená, že čaká na to, kedy mu to dáš takto, ale vie, že o neho sa môžeš oprieť. Nezmenia sa v tvojom živote veci tak, že by si prehral. Tvoj cieľ, tvoj život tam na tej čiare bude víťazný vždy. A viem, bolo referendum, bolo všetko možné, nechcem do toho šprtať, ale nám sa niekedy zdá, že všetko ide dole vodou, nie? Padá to. Ako keby Pán Boh bol niekde v ústraní a diabol sa tešil. Ale viete čo? Pán Boh hovorí, že nie je to tak. Jeho kráľovstvo je tu medzi nami. Je ako horčičné zrniečko, ktoré rastie a je z toho košatý strom potom. Jeho kráľovstvo je tu a rastie. A ja som chcel trošku prísť ku tomu. A prosím, nezabudnite, všetko budem hovoriť na základe toho, čo som hovoril teraz, že dnes je deň, kedy môžeš zmeniť svoje srdce, svoju myseľ a povedať Pánu Bohu, nechcem musieť, ja chcem, Páne, ťa viac poznať. A viem, že ma neodsudzuješ, že vieš o mne všetko, to som ja. Keď sa budem hrať na toto, to je jedno, i tak vieš, že toto som ja. Môžeš prísť úprimne ku Pánu Bohu. Nemyslíš si, že niečoho sklame. Ty ho už nemáš čím sklamať. Všetko o tebe vie, ale i tak prichádza ku tebe láskou a čaká, kedy mu to všetko dáš. Nezabudnite. A teraz o tom Božom kráľovstve. Ja viem, že ste tu spoločenstvo a že prežívate deň čo deň proste rôzne situácie a spoločné veci a rôzne akcie a potom túto akciu proste každý mesiac. A Rimánom, chcem trošku k vám hovoriť teraz takéto veci, Rimánom 8.19 hovorí,
stvorenstvo túžobne očakáva, že sa zjavia Boží synovia, a ja hovorím aj dcery. A budem hovoriť o synoch a berte to, dievčatá, žienky, aj na seba. Určite to Pán Boh takto myslí. A čo to znamená v praxi? Ak je Božie kráľovstvo medzi nami a Pán Boh priniesol v Pánu Ježišovi evanjelium pre nás dobrú správu, že sme zachránení, vykúpení z milosti, škandálnej milosti, ktorá od teba nič nechce, len aby si prijal Pána Ježiša. Čo znamená zjavenie synov Božích? Inými slovami, čo to znamená tvoje a moje zjavenie v tomto stvorenstve? A ja viem, že vás čakajú rôzne chvíle, aj spoločenstva, aj tu proste v meste, aj všade, kde chodíte do školy, do práce. A ja verím, že synovia Boží to sú ľudia, ktorí nežijú pre svoju slávu, ale všetko, čo robia, ukazujú na Pána Ježiša. Volá ťa dnes Pán Ježiš k tomu, aby si v svojom živote dal stred, do svojho života dal Pána Ježiša, aby bol stred. Všetko, čo sa okolo teba točí, to nie je to dôležité. Okolo čoho sa točíš ty, to je dôležité. Nech je Pán Ježiš ten. Edo, Filo mali teraz seminár pre podnikateľov, pre politikov, komunálnych politikov a tak ďalej. A rozprával presne to, ako prežil vec, kedy sa rozhodol, že chce, a počul aj taký príbeh, že nejaký chlapík, vždy keď niekde išiel, tak sa učil tú vec, že išiel si urobiť kávu, zastavil sa, išiel naspäť, otvoril dvere a povedal: Duch Svätý, poď so mnou. Názorne si pripomínal, že Pán Boh je s ním, že chce s ním byť v každej chvíli, či pije kávu, či je v kostole. A stále, kde bol s ktorými ľuďmi, tak hovoril: Duchu Svätý, čo chceš hovoriť? Čo chceš ku mne hovoriť? Čo chceš cez mňa dať ďalej? A keď ty dáš Pána Ježiša na prvé miesto, do stredu všetkého, čo žiješ, prinesieš to, že sa zjavia Boží synovia a nebudú nadávať ľudia na kresťanov, že akí sú a čo vedia a čo nie, ale budú vidieť skutky Božej lásky skrze teba. Ďalšia vec, prejdem to veľmi rýchlo, aby som sa dostal ku pointe ešte ďalej. Kde je Duch Boží, tam je sloboda. Čím viac sa otvoríš pre Ducha Svätého, budeš niesť jeho slobodu ďalej. Ľudia okolo teba budú prežívať slobodu. Budú zažívať, že Boh nie je len niekde vzdialený v kostole, ale v tvojom živote robí zázraky a skrze teba robí zázraky a konkrétne sa dotýka cez tvoj život konkrétnych ľudí okolo teba. Jak sme tu, ja sa modlím, nech Duch Svätý nás naplní, aby jeho ovocie, láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť, nech to všetko z nás prekypuje, aby Pán Boh bol viditeľný, aby ľudia nemysleli na kresťanov, že sú to tí, čo sú nábožní, ale že sú to tí, cez ktorých oni zažívajú dobrotu Božiu. Pán Boh ťa ku tomu volá a ja vám to žehnám celým srdcom. Mám veľa toho, Boží synovia, to sú tí, ktorí rozprávajú Božie chvály. Ak žiješ s Pánom Bohom, tak prinášaš a rozprávaš to, aké veci on s tebou robí. My keď sme tu začali s ľudkou rozprávať veci, ktoré Pán Boh robil v našom živote, tak to vyzerá jak americký príbeh, film a si poviete, že to je určite cigáni, však je východňar, alebo čokoľvek, východňári necigánia, oni všetko vedia. To vám vysvetlím neskôr. Čiže to, aký je tvoj život, to, akú slobodu nesieš, to, aké veci prinesieš ľuďom okolo seba, takého Pána Boha stretnú tí druhí. Rozprávať chválu znamená, že som plný vďačnosti za všetko, čo v živote robil Pán Boh vo mne, pre druhých. A ja neviem, či možno len tak krátko spomeniem, Julo mi dneska dá gitaru. Gitaru, ktorú som mu ja dal dávnejšie. On ju teraz až tak nepotrebuje a pre mňa je takým mementom, čo Pán Boh robil. A viete čo? Raz, keď sme hrali už 10 rokov, vydali sme už, myslím, 3-4 CDčka, tak sme vtedy
som mal gitaru, ktorú niekto nazval, že je telefón a nie gitara. A ja som sa modlil, Bože, že prosím ťa o gitaru, prosím ťa o nejakú, ktorá by bola moja a hrala aj v štúdiu dobre. A tak som napísal raz jeden mail jedným ľuďom, niektorých poznáte z Guitar Aid, a som mal hanbu im to poslať, tak som to držal doma. A raz, keď som vedel, že som v zúfalom stave a že už to je naozaj nutné, tak som im poslal e-mail. Že ak by ste niekedy videli, že je tam gitára čierna, Ovation s výkrojom, budem vám veľmi vďačný. To je, za čo sa modlím. Zdá sa mi, že je to to, čo by mi mohlo dobre pomôcť a zase na službu Pána Boha. A keď som to urobil, tak vlastne prišiel brat za svojim bratom v tom Anglicku a hovoril mu, pozri tu, Dave, pozri, aký e-mail došiel. Čiernu gitaru Ovation s výkrojom. 5 dní predtým, pol roka som čakal, kým som ten mail poslal. 5 dní predtým prišiel chlapík za nimi a im hovorí, chcem vám dať jednu gitaru, aby ste jej podarovali ďalej. Oni slúžia tak, že pomáhajú nástrojmi, vršipákom. Dajte ju niekomu, možno niekto ju potrebuje. Oni rozmýšľali, predáme ju, za to kúpime 5 ďalších gitár lepších, teda horších, ale viac. To je mentalita Slovákov tiež. A on povedal, viete čo, možno, že niekto potrebuje túto. Tak oni, dobre, počkáme do piatku a do soboty a potom sa rozhodneme, čo ďalej. No a teraz prišiel e-mail, otvorili ten kufor, ešte raz pozerajú. Čierna gitara Ovation s výkrojom, dobre, zatvorili, prišli ku mne domov, potom zaklopali. Tak to sme my, čo si poslal, hej, tu je gitara. A som tam stál a som neveril vlastným očiam. Takých prípadov máme kopec všelijakých. Ak Pán Boh sa staral o veci v našom živote, presťahovali sme sa, nechali sme všetko. Postaral sa o ako postaviť dom, postaral sa o ranč, nech to vám pošle na účet hrozné milióny vtedy, mali sme dovtedy 1000 korún slovenských a potom prišli milióny na účet a sme kúpili za to ranč a tak ďalej. Rôzne také šialné prípady, čo si poviete, že to je nenormálne. A ono to je nenormálne, až na to, že náš Pán Boh je normálny a pre Neho je všetko normálne. A keď toto rozmýšľam, toto všetko vo mne zbudilo chválu Pánu Bohu. A možno si povieš, že sú to ohromné, príliš veľké americké prípady. Nie, každá jedna tvoja skúsenosť s Pánom Bohom hovorí o tom, že Boh je chválený a že je dokonalý a vie, čo v živote cez teba, skrze teba v tvojom živote môže robiť. A toto všetko dáva jemu chválu. Ty hovoríš svedectvo potom svojim bratom a sestrám a potom sa deje to, že vďaka a chvála rastie ďalej. Viem, že chlapci tu by mohli rozprávať mnohé ďalšie šialené skúsenosti z Godzona, zo všetko túr a tak ďalej a všetko, čo Pán Boh robí cez videá a cez všetko, čo robia. Tak ja len chcem povedať, že ty a ja sme tí, ktorí sú synovia Boží, ktorí majú sa zjaviť pred ľuďmi a ukázať, že Boh je reálny a naozaj to nie je náboženstvo len nejaké, a to je živý vzťah s Bohom, ktorý s tebou chodí každú chvíľu. Potom mi napadla taká vec ešte, že synovia Boží sú tí, ktorí naozaj roztrhnú svoje srdce pred Pánom Bohom za jeho veci, nie len svoje rúcho. Viete, niektorí sme muzikanti a často je to klské na pódiu, tak sa zo seba hráme sa na niečo, na čo nie sme. A môžeme všelijak vyzerať proste, ale Pán Boh nehľadí na to, jak my sa tvárime, čo robíme. Hľadí na to, ako je srdce a či jeho veci sú na našom srdci, či ich robíme jeho spôsobom. A to znamená, roztrhnem svoje srdce pred ním, nielen svoje rúcho. Ak budeš človek, ktorý to myslí vážne a nebude robiť gesta pred Pánom Bohom, ale bude ozajstný, úprimný a bude s Pánom Bohom riešiť všetky veci, tak zjaví pri tebe svoju slávu. Ty sa zjavíš ako jeho Boží syn, kráľovské dieťa, ľud, ktorý je povolaný volať sa jeho dedičstvom, jeho národom. A ty budeš môcť priniesť to, čo znamená, že Boží syn sa zjavuje vo svete a nesie Božie veci. A dúfam, že vám to nie je vzdialené, ja prídem ku tej podstate, ale chcel by som dnes rozprávať o takých praktických veciach v tvojom a mojom živote, aby ako spoločenstvo ste mohli viac byť ešte pokope a ako kresťania v tomto meste, aby ste mohli priniesť ešte viac Božieho požehnania, zjavenie Božích synov, ktorí ukážu, aký je Pán Boh a aké veci robí v živote. Patrite k sebe, Božie slovo hovorí, Ján 15:17, milujte sa navzájom. Majte sa radi navzájom. Majte sa radi navzájom. Ono to je také dobre hovoriť, ale tak ťažko sa to robí.
tam není čo hovoriť na tom, ale tvoj brat, tvoja sestra, vy ako ste tu, ste vzácni jeden druhému taký, aký ste. Tak ako Pán Boh na teba nehľadí inak ako s láskou, rob to isté svojmu bratovi a svojej sestre. Neskutočné veci sa budú ukazovať okolo vás. Povedz si, kto som ja, že by som ho súdil, však ja mám svoje veci tiež, nebudem ťahať z jeho očka proste nejakú zápaločku, keď ja tam mám úplne smrek celý. A povedz si, milujem ho, lebo Pán ho miluje. Má chyby, ako mám aj ja chyby. Keď toto ukážeme Bohu, Božie veci tieto v našom živote, tak potom ľudia uvidia, aký je, čo sú to Boží synovia, aký je Pán Boh sám. Ďalšia vec, viete, vy ako spoločenstvo tu potrebujete jeden druhého. Ste na sebe závislí. Efežanom 3.16. Nech vám dá podľa bohatstva svojej slávy, aby skrze jeho ducha mocne zosilňal váš vnútorný človek, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach, aby ste zakorenení a upevnení v láske mohli so všetkými svätými pochopiť, aká je to šírka, dĺžka, výška, hĺbka a poznať aj Kristovú lásku, ktorá presahuje každé poznanie, aby vás naplnila plnosť Božia celá. Tu je napísané, že aby ste spolu so všetkými svätými mohli toto pochopiť. Každý z vás má nejaké obdarovanie, niekým je. Ak dáš toto do služby tomu druhému, ak vieš, že to je tvoje obdarovanie a budeš tým slúžiť tomu druhému, tak zažiješ nádherné veci. A spoločenstvo zažije nádherné veci. A ľudia okolo vás badajú, že synovia Boží sa zjavujú medzi nimi. A že to nie je len obyčajné reči a niečo naučené. Možno takú otázku, že aké máš ambície a motívy, keď si tu v tomto spoločenstve? Rozmýšľala si o tom? Aké sú tvoje motívy? Aké sú tvoje ambície? Ježiš dal seba za druhých, napríklad. Pán Ježiš dal seba za druhých. Ak tvoje ambície sú podobné Ježišovi a my túžime, verím, že ty a ja túžime potom, aby sme boli podobní Ježišovi, tak krásna ambícia je dám svoj život za druhých. To, čo druhého poteší, to budem robiť. Ak potrebuje pomoc, budem mať otvorené oči. Tak spolupracuj na budovaní spoločenstva. Potrebuje to každý z vás, ktorí ste tu. Inak budete spolok návštevníkov kina Hron. Julo sa tu rozpúči na chválach, bude tu púčiť všetko, čo môže a vy budete tu jak 5 korún sedieť. Viete, čo ešte koruna? Dobre, 5 eur. A budete si hovoriť, dobre bolo a nič to nezmení. Chcel som prísť tak veľmi rýchlo teraz ešte ku princípu jednému. To, čo seješ, to žneš však. Poznáte to slovo? To je taký jednoduchý princíp. To, čo zaseješ okolo seba, doma, v rodine, v škole, tu medzi nami, to potom žneš. A nemá to byť sobecké. Budem to robiť tak, aby som mohol zožať. Ale máš byť ten, ktorý dáva, seje do druhých, požehnáva a potom Pán Boh môže začať robiť veci aj pre teba. A viete, keď hľadáš najprv kráľovstvo Božie ostatné, to je jednoduchý taký princíp, keď ty seješ do druhých, keď seješ do Božieho kráľovstva, ostatné, čo ti k životu treba, ti bude pridané. Niekedy to je trošku po funuse, sa nám zdá, niekedy Pán Boh akoby meškal. Nie, ale v pravý čas dostaneš to, čo potrebuješ, lebo Pán Boh je dobrý otec, lepší ako môj otec, ako tvoj, ako tvoja mama a on sa stará o teba, bude. Jeho princípy fungujú. Ja som si urobil niektoré také návyky. A niektoré návyky sú zlé, lebo vás zviazujú, niektoré sú dobré. Ak sa naučíš návyky, ktoré sú podľa Božieho slova, bude to pre teba užitok a pre druhých požehnanie. A Boží synovia znova budú zjavení a ukážu na tom, aký je Pán Boh. Som počul v jednom klube, 51 sa volá, to je klub podnikateľov, ktorí sa rozhodli, že nebudú dávať desiatok Pánu Bohu. Rozhodli sa, že budú dávať 51% z čistého zisku Pánu Bohu. Šialená odvaha však. Keď máš 100 korún a máš dať 51 alebo 100 eur a 51 eur, tak dobre. Keď máš 1000 a máš dať 501,
Keď máš 10 000 a máš dať 5 001, 5 010, 5 100, ak máš potom 10 000, 100 000 a neviem koľko zarobíš a máš toľko dávať, a niektorí podnikatelia zarobia veľa, je to šialené. Vtedy sa ukáže, ako to je s tvojim srdcom naozaj. Ale ak máš len hoci málo, alebo máš aj veľa, urob rozhodnutie, že Pánu Bohu budeš dávať 10. Ja som urobil. A potom sme urobili, ešte mám inú peňaženku, tam odkladám nad 10 nejaký dar, 10 dávam tam, kde chodím do spoločenstva. Potom je tam dar, ktorý dávam niekomu, aby sme požehnali. A potom, keď sú príležitostné veci, tam sa rozhodli, že budeme dávať aj tam. A my sme misionári, čiže žijeme z toho, čo nám ľudia dávajú. Čiže tých peňazí nie je niekedy veľa, ale nikdy nám nič nechýbalo. Ale v podstate tento princíp som si povedal, že budem robiť, či sa mi zdá, že mám dosť alebo nie. Skúste vy urobiť v tomto spoločenstve to isté. Pozeraj, že koľko ti Pán Boh dal a dávaj z toho aspoň 10. Nech to povedal, že 10 to je v podstate len za to, že ti Pán Boh dovolil dýchať vzduch a byť tu na zemi. Hej. Čiže mal by si dávať určite viac. Ale keď sa naučíte dávať, nebude to strata pre teba, bude to zisk pre teba. Nie preto, že to robíš účelovo, ale preto, že Pán Boh je taký. Ak ty dáš, zaseješ, to zožneš. A potom som rozmýšľal, že napríklad tá gitara, potom som dostal ďalšiu gitaru a Julo mal telefón, gitaru ako telefón, tak potom som dal tú gitaru jemu. A z toho, že som dal jemu, potom som zistil, že Pán Boh mi dal ďalšie gitary, mohol som rozdávať ďalej ľuďom. Potom som sa spojil s tými chlapmi, oni chodili na Slovensku a rozdávame možno 200, možno 300, ja neviem, koľko nástrojov sme rozdali po Slovensku. Oni celkovo už nejakých 2700 po svete a nástroje a tak ďalej. A žehnáme ďalej a zistujem, že čím viac žehnám, tým viac mám. Požehnanie aj pre našu kapelu, pre našu službu, pre všetko, čo treba. Potom sme sa rozhodli robiť takú vec s ľudkou, že niektorí vedúci sú unávení a dobití. A ja pamätám, keď my sme nevládali a prišiel jeden chlapík za nami a povedal, že chcem vám dať peňažky, toto sú na to, aby ste odišli niekde na 3 dni a mali oddych. Alebo druhý prišiel a povedal, viete čo, ja mám v Španielsku taký bytík nedaleko mora a keď sa tam dostanete, môžete v tom bytíku byť. Tak sme tam prišli, tak Hilton bol šuvix oproti tomu, tu mrámor, všetko dookola, my sme tam sedeli jak puci a pozerali na to, že kde sme sa dostali v peňaženke pár eur, ale žijeme si jak páni. A on nám to dal a povedal, aby vy ste mohli byť požehnaní a mohli ste nabrať síl a tak ďalej. A všímaj si okolo seba svojich bratov a sestry. Modli sa, Pane, komu mám to, čo som odložil na bok, dať, požehnať ho, aby nabral síl. Všímajte si vedúcich, tých, ktorí makajú, ktorí stávajú to všetko, ktorí idú s tým. A hľadajte a modlite sa, Bože, nepotrebujú niečo. Môžem im pomôcť, môžem im niečo dať, môžem im niečo priniesť, môžem byť niekde, kde potrebujú, aby som bol. Takéto veci, to je rodina Božieho kráľovstva. Praktické, úplne jednoduché, ale môžete to robiť. Nemusíte byť na pódiu a spievať a viesť druhých ku chválam. Môžete byť požehnaný tým, že robíš to, čo Pán Boh od teba chce. Tak, ako on od teba chce. Viete, nie je požehnanie robiť to, čo druhý, ale byť na mieste, na ktorom ma chce Pán Boh mať. Keď si tam, kde ťa Pán Boh chce mať, slúžiš mu najlepšie, ako môžeš. Keď si tam, kde nemáš byť a slúžiš o 106, tak robíš pre neho, nie skrze neho. Amen? Ste tu? Hučím veľa do vás? My východňári vieme s motorovými pilami rezať drevo, čiže režem ďalej. Najdôležitejšia vec, je tam veľa toho, nepôjdem cez celý ten zoznam, chcem trošku ešte povedať niektoré veci, ale hrozne dôležitá vec je, že učeníci v Novom zákone boli napísané, že jedno srdce, jedna duša. Čo to znamená? Išli do veci spoločne. Viete, môžete ísť niekde, chlapci tam jedia soletky a mne nedali ešte, môžete vidieť, ako niekto pre vás robí program, alebo môžete sa pridať celým srdcom v zápase za proste ľudí okolo vás. Môžete urobiť rozhodnutie, že nechcem byť pasívny a nebudem tam len chodiť, ale poviem, Bože, tu som a chcem rozumieť tomu, čo chlapi na tomto pódiu robia, čo kážu, za čo sa tu modlia, o čom ide v tomto meste a v okolí. A jedno srdce a jedna duša je základ preto, aby ste mohli zažiť ešte väčšie veci. Veľa ľudí zažije
ja neviem, 80% niečoho, čo Pán Boh mi zasľúbil a sú spokojní. Ale Pán Boh vám chce dať 100%. Ešte ste nezažili také Božie návštevenie, také prebudenie, ako možno Pán Boh chce. Veľa medzi vami robí vďaka Bohu, ale má viac pre teba a pre mňa ešte. Tak neostaňte pri 80%, ale robte a bojujte za to, aby sa naplnilo to, čo vám dal na srdce, čo dáva na srdce vedúcim. To chce modlitby. Pavel niekedy hovorí, že sa modlil deň, noc a prihováral sa v pláči za svojich bratov a súrodencov a sestry. Neviem, ako ty tráviš čas. Televízor nebude to najsprávnejšie, kde máš najviac času tráviť. Ani party, ani zábava. Nie sú to zlé veci, ak sú na dobre. Ale tvoje miesto je tam, aby si naplnil Boží plán. Vtedy budeš najšťastnejší v svojom živote. A za vedúcich a za ľudí, ktorí sú na pódiu, aby nespišňali, aby ľudia, ktorí proste slúžia nejak a sú na očiach, aby proste neboli len v strese. Za ľudí, ktorí slúžia a robia občerstvenie. Modlite sa jeden za druhého. Potrebujete jeden druhého. Modlitba, mnoho zvládze modlitba spravodlivého je napísané. Čiže tvoja modlitba, Eliáš je napísaný na tom, že bol obyčajný človek ako my a keď sa modlil, tak nepršalo a tak ďalej. A keď sa modlil znova, začal pršať. Toto isté s tebou Pán Boh môže robiť. Chcel som možno zakončiť túto časť. Na jednom mieste sa píše, že keď Pán Ježiš príde, že či nájde vieru na zemi. A viete, nie je to o takej viere, že teraz nikto neverí. Ja si myslím, že je nás dosť. Veľmi veľa. Eliáš raz plakal, že som sám prorok a Pán Boh mu povedal, tam je ešte ďalších 5,000 prorokov. A tak je to aj s nami. Jeho kráľovstvo rastie. Ide a rastie. Len médiá za nami nestoja. Neboj sa. O ktorej viere sa tu píše, to je o tejto. Budeš veriť Pánu Bohu deň čo deň a chodiť s ním vierou. Budeš mu veriť a dôverovať, že tvoj život je v ňom skrytý a keď budeš hľadať najprv jeho veci, ostatné ti bude pridané. Že si ho úctíš vierou. Že si Pána Boha úctíš vierou. To znamená, keď prídeš do situácie, kedy je to zlé a hrozné, tak povieš, Bože, ale ty si väčší ako táto nevera, ako táto hrozná situácia. Raz jeden chlapík urobil takú vec, že modlil sa za ľudia a vedel o jednom chlapcovi, ktorý bol v ráde, bol nešťastný, že sa bál, že čo sa za neho bude modliť, že to nezvláda, vie, že má hrozné problémy. Sa modlil, Páne, pomôž mi. Pán Boh mu dal také zjavenie a viete, čo videl? Videl obraz Pána Ježiša, ako stojí pred ním. A to, čo videl, boli, myslím, jeho šnúrky. Pozeral. Nedovidel do jeho tvára. Taký bol veľký Pán Ježiš. A potom zbadal, pozrel na zem a išiel taký chrobák, mravec tam. A keď tam išiel, tak zrazu Pán Ježiš dvihol nohu a zašlapol. A v podstate Pán Ježiš mu povedal, Pán Boh mu povedal, ja som absolútne veľký, dokonale veľký. Nad všetko, nad každý tvoj problém v živote, nad všetko, čo do tvojho života ide. Čokoľvek sa v tvojom živote deje, som nad tým a nikto sa mi ani trošku nevyrovná. Tá najmohutnejšia vec, ten vesmír, čokoľvek si viete len predstaviť, galaxie, oproti Pánu Ježišovi sú nič. On stvoril toto. Boh je ten, ktorý je nad všetky tvoje problémy, nad všetky tvoje možnosti a nemožnosti. Dokáže urobiť viac, ako si ty vieš predstaviť svoje mysli. A jeho láska pre teba, pre mňa je široká, hlboká, vysoká. Nikto ju nikdy neobsiahne. Ak príde niekto ku vám a povie, idem ti vysvetliť, aká je Božia láska, nič na svete nevysvetlí veľkosť Božej lásky. Je tak väčšia, o toľko väčšia, o koľko si vieš ty predstaviť, že už vieš, aká je. Nie, nikdy nekončí. Vždy bude s tebou a vždy ťa bude držať v svojich rukách. A prosím, ľudku, ešte poď na chvíľku tu. A chcel by som, že by tak trošku zakončila to, čo som hovoril krátko a povie, bude vás viesť, pôjdeme ku modlitbám. A
My zo seba nechceme robiť žiadnych hrdinov. Máme veľa za sebou veci, ale nerobíme zo seba nič. Vieme, čo vieme a čo nevieme. Už máme na to roky. Ján Krstiteľ povedal ľuďom, že ja krstím vodou, ale ten, kto príde po mne, bude krstiť duchom a ohňom. Neviem, čo je pre vás znamením krst ohňom, ale mala som taký zaujímavý rozhovor s jedným človekom, ktorý vlastne svedčil o tom, ako sa ho Pán Boh dotkol a ako proste zažil úžasné veci s Pánom Bohom a proste ležal 3 dní v Božej prítomnosti. A on mi hovoril, že si myslí, že to bol krst ohňom. A ja som ho tak počúvala a rozmýšľala som nad tým. A potom sa mi naozaj behom 3 dní stala taká vec, že rozprával som sa s niekým, kto mal nenormálne ťažký čas a svedčil mi o tom, aký je Boh hluchý a ako úplne, keď sa on niečo prosí a modlí, tak ako keby Boh robil naopak, protivenstva. A stalo sa mi to raz a potom druhýkrát s iným človekom a ja som proste v tej chvíli som obidvom svedčila o tom, že nedaj sa oklamať, že Boh je verný a Boh je dobrý. A že to je klamstvo, lebo Biblia hovorí presne o tom, kto je klamár a kto hovorí pravdu. A poviem vám, že mala som neskutočne ťažký čas. A bolo mi ťažké každé jedno slovo vyznať tieto veci proti sebe, lebo som mohla podobne svedčiť týmto ľuďom, že áno, máš pravdu, že niekedy je taký a Boh nepočuje a tak ďalej, ale ja som svedčila nie. Je jasné, kto je klamár a je jasné, kto hovorí pravdu. A potom som sa rozprávala s jednou dievčinou a ona mi povedala takú vec, že ja som bola hotová. Bol to jeden človek, ktorý si adoptoval a rodinka si adoptovali nádherné dieťatko, bolo úplne pred smrťou, vypýtlali ho nádherné dievčatko a potom im vážne ochorelo a lekári povedali, že končia, že nedávajú žiadnu nádej, že to dieťa prežije. Tento človek sa stretol s Pánom Bohom tvárou v tvár, normálne cítil jeho dých a hovorí, neopováž sa o mne nekázať o tom, že uzdravujem. Neopováž sa hovoriť o mne o tom, že neuzdravujem, hovor o tom, že uzdravujem. Pre neho to bolo neskutočne ťažké, pretože dieťa mu zomieralo, modlili sa s manželkou a Boh mlčal. Potom naozaj začal kázať o tom, ako Boh uzdravuje. Viete, čo sa stalo? Tí, ktorí to počuli, že Boh uzdravuje, chodili a modlili sa za nemocných a boli uzdravení. On celý nadšený. Myslel si, to je cesta, ako môžem zavolať týchto ľudí, ktorí sa modlia, aby sa modlili za moju dcéru, aby bola uzdravená. Jej stav sa zhoršil. Nebola žiadna šanca, že to dieťa prežije. Záver je taký, že naozaj skončilo to víťazstvo tak, že oni obetovali to dieťa na oltár Bohu a povedali, zober si ju. Ale naozaj sa stal zázrak, to dieťa bolo uzdravené. Ale chcem vám povedať takú vec. Keď je niečo krst ohňom, tak je to to. Pán Ježiš išiel na púšť a bol plný Ducha Svätého. Ale odchádzal z púšte a odchádzal vypálený a išiel v moci Ducha Svätého. A Marian tu spomínal o dobrých návykoch. Ja sa učím sa robiť dobrý návyk. Pripomínať si, že Boh je veľký, že Boh je verný, že nikdy nejde proti mne ináč ako s láskou. Každý deň si to musím hovoriť a niekedy mám také dni, že naozaj Boha nepočujeme, ako keby bol hluchý, ale si pripomínam, on je verný a on ide proti mne s láskou, nejak ináč. A ešte jednu vec takú,
pozná každý z vás prvok uhlík? Aký to je materiál? Drví sa a proste v rukách. Pod tlakom, pod vysokou teplotou sa z toho, čo stáva? Diamant. Chceme byť prepálení Božím ohňom ako diamant. Amen, amen. Za chvíľočku sa budeme modliť a slúžiť vám a výzva bude o tom, že chceme vás pozvať do toho, aby si pozrel do svojho srdca, kde ty alebo my z nás, nech to proste sme boli tí, ktorí rozdávali jeden druhému to, čo ľudia okolo nás potrebovali, že sme nedávali seba pre druhých, že sme neboli jedno srdce, jedna duša. Keď vieš, že niečo v živote si mal robiť a si nerobil, je čas prísť a modliť sa, Páne, už to nechcem robiť, chcem ti vyznať tento hriech a chcem, aby si to zmenil. Chcem prežiť zmenu svojej mysle. A rozmýšľaj o to, budeme spievať teraz pieseň a je to čas, kedy sa má skloniť pred Pánom Bohom a potom príď za niekým tu, ktorý je tu Federi a všetci vaši modlitebníci, ktorí budú tu vpredu stáť a môžete prísť ku ním a modliť sa. Bože, chcem zmeniť svoje myslenie, chcem byť iný, chcem prinášať požehnanie a tak ďalej. Ja vám potom ešte poviem zo pár slov, ale teraz je čas, kedy budeme spievať a kedy nechaj Pána Boha hovoriť do tvojho srdca. Dobre? Dúfam, že som do vás nenahustil veľa. Pán Boh, verím, že to hovorí, to bolo veľa z Božieho slova, praktické veci. Otvor sa preto a počúvaj a povedz, Bože, hovor do mojho srdca, ako ja, ruka tohto tela, noha tohto tela, nos tohto tela, tejto skupiny ľudí, ako mám prinášať požehnanie.